Takže čaute ľudia, som Pera Games 777 a dneska dám ďalšie nového videa. Dneska tu máme mobilnú hru Minecraft beta ako Bedrock. A toto je úplne zadarmo, takže to je fajn. A môžeme ísť hrať, no. Vám ukážem skiny. Jo. No ja tu mám všetky skiny zadarmo, takže... Hej. Čiže to všetko zadarmo. Čo je toto? Napríklad odpadnem. Vidíte, všetko tu mám zadarmo. Mám také mod menu. Ak chcete, aby som ho v ďalšom videu ukázal, ako sa to robí, tak nezabudnite dať like a odber. A to všetky ľudia. Keď mám aj to mod menu, tak mi idú aj mody. Čo na čo máte podotokané majkony, like Counter Education. Si sa potkal. Vidíte, to je Education. No ja. No mi to pôjde, ale musím reštartovať Minecraft. Takže ideme si nejaké sety už mám. Potom si ukážeme skiny. Hej. Dobre, už sme tu. Hej. Hej. To Minecraft Bedrock beta, nejako Java. Ale zase Java je lepšia. Hej. Môžeme si ukázať skiny. Koľko ty to odpadíte? Ale tak. Vidíte, takto vyzerá môj zadok, hej. Takto to vypadá, hej. Musím odpadnúť. Ako to z tejto bude. Ty koľko. Ja sa nečudujem. Keď si dám elitru. Hej, to kamo takto vyzerám. Ako to pohodka. Môžeme si prepnúť skin. Ale zase na Bedrocku je to výhoda, že si tu môžem prepínať skiny. Napríklad na tento. Ty vole, ten som ešte nemal nasadený. A som taký drak. Bro. Kamo setting, svetla rýchlo. Tak. On sa to je ako laguje ten skin, ale to je... On je animovaný. To nečudné. A teraz. Oh my god. Jako... Tak, dobre.
Dobre. Môžeme ísť asi ten... Ja si budem fotiť, bro. Toto. Ja nepotrebujem settingy. A počkajte. Tak toto vyzerá asi do osoby, ty kokos. Normálne. Máme ty kokos. Teraz si dáme... Viete, tohto si dáme ako posledného, dáme si tohto kačenku. No, ako díč, bro. Napríklad si prepieme pohľad. Prosto som si do nevitru. A to vyzerá ako normálne. No ja neviem, počkať, rakejtla. Kamo, ja z týchto vecí nevyznám. No, mám. Pomôžte, tu neviem lietať. Ideme si otestovať, to dáme preč. Ja sa ešte z tohto pohľadu komu. Bro, nedávaj mi noc. Set. Day. Sheets aren't available in the world. Tu nie sú teda prosperity. Nejdu mi zapnúčiť, tak preto som si tu dal torčky. Jo. Takže ideme na ďalší skin. To je. To je taký skin, jo. Taký pekný. Jo. Ty dobrý joj. Príde, choď preč. Nemám ťa rád. Aj elitru si nemusíme dávať. Sa vyfotíme. Dobre si pohľad. Teraz ideme už na ten posledný, čo je Hagibugi, či Hagibagi, či čo to je. Jako toto je môj hlavný, hej. Teraz ideme na tohto fešaka. Tá ruka, čo ti? No. Ideme sa pozrieť. Tak to vyzerá takto. Kamo, ja som zvedavý, ako to pôjde dať elitra. Ale tá elitra je taká zväčšená, nie? Kamo. No nič. Dáme to preč. Tak to z tej strany. Tak to vyzerá. Bro. No nič. Hej, dobre, takže takto to je creeperík. Kámo, dobrá. Čo je toto? Četstka.
Dobre, ideme uložiť svet. Ideme si prepnúť skin. Takže toto sú hej skiny. Lebo ja tu mám všetko zadarmo. Aj Marketplace. Mám takový mod menu. Hej, čo je toto? S týmto bosom malého nerozkliknem. Hej, toto je profil. Hej, vidíte. Proste, toto je môj profil, tak sa ma môžete pridať. Ak chcete urobiť tutoriál na túto verziu, na túto beta verziu, tak napíšte do komentu, hej. Tak fakt. Takýto skin som ich chcel mať aj na Java. No veru. Kam? Ten drak, ty kokos. Ale tých plášov je tu fakt, že je len jeden. To je na prd. Hej, kam sú to všelijaké skiny. Ak vám páčilo, nezabudnite dať like a odber, takže čus.